Tento raz normálne aj knižku vezmem do ruky, nie že by to na niečo bolo. Ahojte, skončili sme pri tom, že Pitu mlátia v sídle úplne najviac, lebo prezradil, že bude útok na 13. obvod. A ak teraz náhodou nenenávidíte sídlo, tak ja akože už fakt neviem, čo vám mám povedať. Po tomto Pitovom prehlásení Hejmič musel proste zatlačiť na prezidentku slovami, nebojte sa, aby spravila nejakú evakuáciu a proste nech sa idú brániť, nech proste niečo robia, lebo teda ona zostala pokojná, hej, proste chaos a panika sa v 13. obvode nedieje. Ale teda Hejmič ju ukecal, lebo že keď to povedal Pita, tak je to pravda a začala evakuácia a ona bola taká, že a však čo, veď pri najhoršom sa len nacvičíme a proste rýchlu evakuáciu, rýchle schovanie sa tam do podzemia. Takže bola taká, že ak to je náhodou planý poplach, no veď nevadí. Katniss ide s boxom, to je ten cool guy z 13. obvodu, dole do nejakého krytu, hlboko do podzemia a príde tam medzi prvými, lebo teda z veliteľstva ide sa nejak šíri to, že majú sa evakuovať, majú ísť dole, takže hej, príde tam medzi prvými a je taká, že dobre, pôjdem ľuďom príkladom, budem sa správať vzorovo. A keďže je to Katniss, tak to akože za pár minút poruší. Poruší to preto, lebo príde jej mamka, ale Prim nepríde a Prim samozrejme ľúbi, hej. A je taká, že no to sa nedá. A tak ide tam niekde do tých dverí, ktoré akože sa už idú zatvárať, hej, strašné napätie. A on tak postaví medzi ne a je taká, že budú otvorené, kým nepríde Prim. A teda aj tam niečo kričí a odrazu jej Prim odkričí, tak sú takí, že no ok, tak počkajme, dobre. Okrem Prim príde aj Gale. To je akože len taký detail, že Katniss si ani nevšimla, že Gale chýba. Takže akože, ak tu sú nejakí priaznivci toho, že ľubostný trojuholník, tak nie. Prim s Galeom sa zdržali, lebo šli do ich bytu zobrať nejaké veci. Gale zobral nejaké Katnissine osobné veci, či už tie, čo si dovláčila z 12. obvodu, alebo tie, čo mala z hier štvrtstoročia. A Prim zobrala kocúra. Každopádne ja im to vôbec neschvaľujem. Akože nie až do takej miery, že keby ich teraz Zuzka zabije, že proste padla tam bomba, zomreli, tak som taká, že áno, dobre si to spravila, nie, to zase nie, to by bolo podľa mňa také pomerne lenivé písanie, ale fakt im to neschvaľujem, myslím si, že spravili blbosť proste, keď sa mali evakuovať, tak sa mali evakuovať, nemajú si tam čo akože ešte zdržiavať sa, neviem koľko. Súhlasíte so mnou, že to je blbosť, či? Je to hlúposť, lebo tesne potom ako prišli, proste tam dopadla bomba, obrovský výbuch, otras, avšak tým, že oni boli hlboko v podzemí, tak sa im nič nestalo. Ako sú v kryte, máme tu takú roztomilú sesterskú scénu, ako sa Katniss s Prim teda rozprávajú po veľmi dlhom čase nejak tak trošku otvorenejšie, milšie, niečo, nie len, že pokým túto bežím niečo. A Katniss je taká, že joj, bojím sa, že v sídle zabili Pitu a čo len budem bez neho robiť a Prim je taká, že neboj sa, nezabili ho. Veď nemôžu ho zabiť, lebo potom by nemali ako teba zlomiť. Problém, drobučky, je, že práve táto vedomosť zlomí Katniss. Upsík. Toto uvedomenie však nenastalo instantne, akože takto, teda ja neviem lúskať. Máme tu takú nejakú scénu, ako sa tam Katniss hrá s baterkou a s tým ich kocúrom a on teda naháňa to svetlo a je to také gíčové prirovnanie, že sídlo je ako keby tí, čo svietia baterkou a Katniss sa ich nejak snaží naháňať a proste je v ich moci. A teda tu prichádza postupne to uvedomenie Katnissine, že proste Pitu môžu ľubovoľne mučiť, ale kvôli nej ho mučia, ale teda nezabijú ho. Po pár dňoch skončí bombardovanie, vrátia sa na povrch a Katniss aj s Finnickom idú natočiť nejaké scény a Katniss teda ide povedať, že prežili sme zdraví, ideme ďalej bojovať, proste ďalej ide byť tým vojnovým štváčom. Avšak to nezvládne, lebo proste ju to zlomí. A teda čo ju akože tak dolomí, alebo čo je ten posledný kvapka v pohári. Posledný kvapka v pohári, igen. Jovan iš. Prezident Snow nariadil, aby na konci toho bombardovania tam hodili aj nejaké tie ruže. A ruže to je predsa ten akože znak týchto našich osudom stíhaných milencov. A tak teda keď Katniss videla tie ruže, tak ju to akože totálne zlomilo. A mne sa páčila táto scéna, lebo akože dokazuje to, že to sídlo akože není sú úplní šmatláci, hej, že
áno, sú drsní, sú zlí, môžeme ich nenávidieť. Akože ťažšie sa nenávidia slabí, hej, lepšie sa nenávidia nejaký silný. A posledné dni je Katniss nejak tak celkom viac kamoš s Finnickom, lebo Finnick prežíva niečo veľmi podobné, len s tou jeho Annie a proste Gale asi žiadli aj na ňo, lebo však na všetkých by Gale žiadlil, prečo by nie. A Katniss akože ho naďalej moc, akože ja neviem, moc sa s ním nebaví. Každopádne potom ako sa Katniss psychicky zloží, tak ju nejak nadopujú, zavrú do nemocnice a potom keď sa zobudí, tak sa od nejakého divného, takého milého Haymitcha dozvedá, že 13. obvod vyslal nejakých dobrovoľníkov na záchrannú akciu, že proste idú uniesť Pitu, alebo teda idú ho získať, doniesť do 13. obvodu, okrem toho aj tých ostatných, ktorým dali amnestiu, medzi nimi je teda aj tá Finnicková Annie, takže možno Finnick už nebude trošku šľahnutý, ale bude šťastný, fajne, aspoň niekto. Ale teda samozrejme není to také akože oslobodia Pitu, easy, dáme tam akože niečo, aby to bolo trošku také zložitejšie, aby to nebolo také, že konečne idú na tú záchrannú akciu a síce, že medzi tými dobrovoľníkmi, ktorí išli na túto záchrannú akciu, je aj Gale. Ešte jednu vec dodám a síce, že doteraz nešli na tú záchrannú akciu, lebo je to drahé. Hej, ale teraz keď už je proste Katniss psychicky na tom veľmi zle, tak sú takí, že musíme to spraviť. Doteraz proste nemuseli, hej, že tak hlúpy dôvod. Že akože ja rozumiem, že z dejového hľadiska to tak vyhovovalo, hej, že sme ich mali oddelenie, Pita bol pod vplyvom sídla, niečo sa tam mohlo udiať a teraz sa nejak navrátia a niečo sa udeje. Čo ono to akože, áno, dáva zmysel, ale prosím si lepší dôvod, Zuzka, daj mi dôvod, hej, naval. Ale teda nedala mi rozumný dôvod, aspoň si vyrobila ideálnu príležitosť zabiť Gale'a. Zuzka mi teda nedala dobrý dôvod, prečo až teraz idú na záchrannú akciu, avšak dala mi nádej, že tam zomrie Gale. Som zlá, prepáčte možno, ale teda s touto nádejou, že zomrie počas tej záchrannej akcie, som začala čítať túto kapitolu, avšak nedočkala som sa toho, ale dočkala som sa niečoho ešte lepšieho a už na to ideme, už sa to blíži, ale ešte medzi tým sa tam niečo udialo, tak to tak nejak rezko prejdem, ideme, hej. Katniss s Finnickom sú takí, že musíme niečo robiť, aby sme vydržali toto čakanie a tak idú na povrch tam natáčať nejaké zábery. Katniss rozpráva niečo o tom, jak prvýkrát stretla Pitu a potom rozpráva o tom, že vďaka tomu, že sídlo je na ňu také zlé, tak aj ona sa cíti byť teraz slobodná, byť zlá na sídlo, byť proste vojnovým štváčom. Teda dá tam taký nejaký rage, ale teda je taká, že teraz som slobodná, môžem byť zlá. A není to až také dobré, to čo povie Finnick je o dosť lepšie. Finnick rozpráva o tom, že keď vyhral, tak potom v podstate ho sídlo donútilo, alebo prezident Snow, hej, ho donútil, aby sa predával a teda spal s veľa vplyvnými ženami a dozvedal sa v sídle, a dozvedal sa ich tajomstva a tieto tajomstva teraz rozpráva na povrch proste na každého podstatného človeka v sídle, rozpráva špinu a porozpráva aj nejakú špinu na prezidenta Snowa. Tieto zábery postrihajú, prepašujú do vysielania, vrátia sa zo záchrannej akcie, máme tu naspäť Johannu, fajne, máme tu Annie, takže Finnick a proste s Annie sú šťastné spolu, Gale prežil, fajne, a máme tu aj Pitu, a teda konečne môžu byť šťastní. Katniss sa mu šla hodiť do náručia a Pita, nezareagoval úplne rovnako. Pita namiesto toho ju začal škrtiť. Teda Pita vôbec nie je tak vrúcne naladený voči Katniss. Avšak teda v 13. obvode dávajú pozor, samozrejme nič nejaké strašné sa jej nestalo, hej, bude tam aj nejaké modriny, niečo trošku toto zlé, ale v pohode za pár dní je naspäť vyčibrená jak ryba. V tejto časti niekde sa skončil prvý film. Tu mi teda Pita zlomil srdiečko. Tu už nemáme istotu, že Pita miluje Katniss. Teraz si dáme otázku za milión. Nemám milión. Dáme si otázku. Naozaj mi zlomil Pita srdiečko? Máte akože chvíľočku. Nie! Pita mi nezlomil srdiečko. Iba tak akože možno na chvíľočku skip to beat, hej. To moje srdiečko. No a totižto, ja väčšinou akože keď čítam tieto veci do týchto videí, tak ja tie 4-5 kapitol proste prečítam naraz, hej, môžem to robiť. Není to ako keby pozerám filmy a teraz
premiéry pozerám pomaly a musím teraz pol roka čakať, či rok, či koľko, kým vyjde aj tá posledná časť do kina. Nie, to sa nedeje. Ja môžem čítať hneď ďalej a tak som to v podstate spravila. A dozvedáme sa, že Pitu neuniesli len fyzicky, ale aj psychicky. Celý čas ho tam nejak dopovali, alebo respektíve dávali mu nejaký jed z tých divných hôz a potom mal úplne také desivé halucinácie a nejak mu tam alternovali myšlienky, spomienky na Katniss a teda teraz je úplne jeho myseľ infikovaná, zmenená, zničená a totálne akože nenávidí Katniss. V 13. obvode ani nevedia, že či ho dokážu vrátiť do normálu, že či proste bude mať niekedy znova svoju čistú myseľ. Tu máme akože posledný klinec do rakvy našej láske k sídlu, respektíve alebo k nejakému uznaniu k sídlu. Proste už ho všetci absolútne najviac nenávidíme, lebo keď toto mohli spraviť Pitovi, akože kde sme? Skúšajú Pitu nejako liečiť a po pár dňoch za ním pošlú Deli. Deli to je také... Deli sa volá? Áno, Deli, prepáčte. A Deli je také milé dievča z 12. obvodu, bola s nimi spolužiačka a teda ona vo všetkom, ona v každom vidí len to dobré a teda jak sa začnú rozprávať, tak vyťahujú nejaké veľmi dávne spomienky, teda ešte skôr ako proste Katniss išla do tých 74. hier o život s Pitom teda proste dávno predtým a teda chvíľočku to vyzerá, že celkom aj normálne rozprávajú, celkom to akože vyzerá fajn, avšak potom sa to nejak zvrtne a Pita si nejak spomenie na Katniss a proste začne kričiť, že neviem čo chce zabiť, že ju nenávidí, že je to mutantka a proste ani človek to podľa neho není. No, zničme to sídlo, poďme ho zabiť proste. Poďme, hej? A to bude dúfam v ďalšej časti, alebo teda neviem, ešte som to nečítala, ale dúfam, že to sa tam dočítam proste, jak ideme zničiť to sídlo a proste ho zničíme, na to sa teším. Hej? No a čo sa týka Pitu, tak moja obava je, že mu nebudú vedieť ako keby vyčistiť tú myseľ a nevráti sa do toho pôvodného stavu a tak spravia až to, že mu vymažú všetky spomienky a bude teda začínať odznova. No a čo by bolo teda také ironické, možno až trošku humorné, by bolo, keby sa nezamiluje do Katniss. Asi by sa mi to nepáčilo, teda možno aj, neviem, ešte nie som úplne rozhodnutá, ale keby to tam náhodou je, tak by som to považovala za takú, že ďalšia, alebo najväčšia absurdnosť tejto knihy, čo sa udiala. Ja si prosím len jednu vec a to, aby zničili sídlo. Proste keď už toto spravili tu my dear boy Pita, tak už ich proste aj my poďme rozflákať na drobné, zničiť. Som Kristýnka, dík, že ste pozerali toto video, som vám za to fakt vďačná. Ak mi dáte aj nejaký feedback, komentár, like, čokoľvek, tak proste budem ešte viac sa tešiť. A vidíme sa na budúce, porozprávame o tom snáď, ako zničia sídlo. Snáď. A zaraz už len čavelo.